hello guys, this is the slovenský. A proste to nejak takto. Počkaj, ešte povedz, že ideš ruský tanec. No ja idem ruský tanec. To je sliepka. Tá žltá sliepka. To nie je tá žltá sliepka. Žltá sliepka. Ale nie sú žltá sliepka. Ale to bola zabávať televízne správy, ale to potom nikoho nebaví. Televízne správy. Spider-Man. Rusko zaútočilo na Ukrajinu a Ukrajina skapala. No dobre, správy končia. Ale preklad. Nie, šlaptok. Upsik. Ja som to chcel natočiť, je to zabitý. Ty Ruska. Nejaká duška, more. Duška. Tam je ďalšia duška. Dušan? Duška. Dušan. Poviem, že Dušan. Duklok, to si ty. to je Duklok. chránený kvet. Chránený kvet. Destur. Dobre, jak budeme v lese, môžeme urobiť part 3. No, počkaj. Točí takéto videá. Takové? Televízne správy, jo. More následne. Televízne správy, jo. Počkaj. Že moju... 1972. York. Ale je bomba. Spraví, že Dobre. že Paťovi, jo. Dobre. Hello. Vítajte správy. Jak vidíte, Percy tráva. Neviem jak Percy, ale je to... Skôr. Poviem, že to je parazit. To je parazit. Kde to je? Chcem to natočiť. Ale to je dobré, že Ne, asi. No, to je... Fire in the hole! Fire! Fire in the Yo, hole. German, I'm Rusia. Urobíme, že vojna, že Rusia a Germania. Ja mám 18%. Fire in the hole. Že máme urobiť, že Rusko a Ukrajinka. Ako hej, ako sú tam lesy, ale to... Tam sú kravy, ideme za nimi. Fire Tam in sú the kravy. hole. Fire in the hole. Káv. Čo to ticho? Ty kravo. Ja nie som káva. Preboha. To sa báva, že keď prší tá trava. Pop. Kamo, Počkej, kúkam, mám 18. Kamo. No, štokáte. So, okay, well, I will make a part 2, guys. Bye.